Vítajte, dobrý deň. Náš parlament dnes urobil jedno z najdôležitejších rozhodnutí v tomto volebnom období. Výraznou väčšinou hlasov Smeru, KDH, Mostu a SDKU schválil medzinárodnú zmluvu o vytvorení Európskeho mechanizmu pre stabilitu, alebo inak povedané trvalého eurovalu. Jeho kritici však hovoria o ekonomickej vlastizrade a nevoľníctve. Ak niektorá vláda eurozóny vrátane Slovenska bude potrebovať pomoc pre seba alebo pre svoje banky, môže požiadať o peniaze z eurovalu. Za presných a prísnych podmienok pomáhať ozdravovať. Hlasovanie v slovenskom parlamente bolo jednoznačné. Zo 144 prítomných poslancov bolo za 118, čiže výrazná väčšina. Momentálne neexistuje iné riešenie preto, aby naša mena bola stabilná. Preto sme hlasovali za. Dnes okrem liberálov hlasovala proti eurovalu aj väčšina obyčajných ľudí, Gibalová z KDH a bývalí kresťanskí demokrati Lipšic so Žitňanskou. My už nemôžeme povedať, že z toho vyskočíme, to je nám všetkým jasné. Ja osobne som musel hlasovať proti. Slovensko prispieje do eurovalu hotovosťou 660 miliónov eur. Tento rok pošleme dve splátky, prvú 132 miliónovú už budúci mesiac. Na uhradenie druhej splátky si bude musieť Slovenská republika finančné prostriedky požičať. Ak by však o pomoc požiadalo viacero štátov, čo sa nedá vylúčiť, tak slovenskí poslanci zaviazali svoju krajinu doplniť do eurovalu kapitál až do horibilnej výšky viac ako 5 miliárd eur. Sa dnes rozhodli títo poslanci uvrhnúť našich občanov do ekonomického nevoľníctva. Ale my keď chceme tú demokraciu a zodpovednosť zobrať na svoje plecia, tak sa musíme rozhodnúť. A robme tak, aby sme urobili zodpovedné. Po odhlasovaní eurovalu sa väčšina poslancov rozprchla preč a tak si popoludní najviac zamakali chlapi, ktorí majú na starosti červený koberec. Petro Petrus, televízia JOJ.